Stretnutie by som hodnotil tak, že obidvaja súperi boli skôr vyrovnaní. No, my sme mali trošku smolu, pretože náš obránca urobil chybu v tom, že mesto toho, aby to bol vyhodil niekde do strany, tak chcel dať malú domov, z ktorej potom bola veľká domov. A brankár s tým nepočítal a sme vlastne inkasovali a súper vyrovnal na 1-1. Následkom toho celé mužstvo znervoznilo, nedali sa nám prihrávky presné, ani strela, mali sme viac šancí pred bránou, ale tá nervozita im viazala nejak nohy a výsledok sa očakávaný nedostavil.